Keby vám niekto pred 20 rokmi začal tvrdiť, že v počítačových sieťach začnú vyčíňať vírusy, asi by ste ho vysmiali. A dnes sa vám bude možno zdať neskutočná naša prvá reportáž o vírusoch v klasických elektrických sieťach. Ale pozor, možno, že ich máte už aj vo vašom byte. Nie len človek sa môže stať obeťou epidémie. K známym počítačovým vírusom nedávno pribudol vírus elektrospotrebičov, alebo SP vírus. Ak sa takýmto vírusom napadnutý spotrebič zapojí do niektorej zásuvky vo vašom byte, je koniec. Vyberie si jednu obeť spomedzi vašich elektrospotrebičov, narobí v nej chaos. Veža, fax, autobatéria sú hlavnými hrdinami našej reportáže. Pomaly však neexistuje druh elektrospotrebiča, ktorý by sa dokázal vírusu ubrániť. Správy o neuveriteľných a neskutočných elektrospotrebičových poruchách sa šíria rýchlosťou blesku. Pani Ondrušková je obeťou jedného takéhoto úkazu, ktorý sa prejavuje na jej veži. Tak ako to vlastne je? Takto ja vám môžem povedať, čo to robí. Ja zapnem, povedzme, CDčko. Prvú časť z toho CDčka zapnem a mi to hrá. Pokiaľ je inštrumentálna časť, tak to normálne hrá. Ale ako náhle tam začnú spievať, tak v tej chvíli sa to vypína, to CDčko. Alebo začne robiť iné zvláštne veci, ktoré by nemalo. No, áno, hej, teraz sa to prejavilo. A skúsili ste to dať do servisu opraviť? Povedala som manželovi, Miki, choď s tým do servisu, daj s tým niečo urobiť, nech to opravia. No a tam mu povedali, že to je vlastne celá tá väža je v poriadku. Aha, no teraz to hrá. Je inštrumentálna časť. A odkedy to pozorujete, tieto úkazy? No, požičali sme to susedom. Celú tú väžu sme požičali susedom, lebo oni si detičky chceli nahrať a poprehrávať z kazety na kazetu. No, veď to poznáte. No a že teda na chvíľu. Tak sme im to požičali, tak pred pol rokom to bolo. A vrátili nám to a takéto veci. I keď neprikladám tomu veľkú vážnosť, veď to by nemalo, veď oni s tým vedia zaobchádzať. To sú... No a môžeme to demonstrovať napríklad na rádiu? Robí to aj rádio? Aj rádio, aj kazety to robia. No skúsme. No, prepnite rádio, tak. No. Ako je reč, tak nie. Rozprávať môžu, aj hrať to môže, ale ako náhle sa to skombinuje, že aj reč, aj teda ľudský hlas a hudba, tak vtedy už skúsime prepnúť. No. Chvíľu ešte počkáme, no na novi nemáme. I keď môžem vám povedať, už mi to poriadne pije krv, keď nemôžete nič počúvať, len inštrumentálky a čo tam ľudia rozprávajú, tak to je na nič taká väža. No a potom, keď sa to nezlepší, tak budeme musieť kúpiť nový asi. No. Prípad pani Ondruškovej zďaleka nie je jediný. Podobný, no tragickejší sa stal inžinierovi Smotánkovi, ktorý posielal obchodnému partnerovi fax s potvrdením obchodu za 1 000 000 slovenských korún. Tak čo sa vlastne stalo? Viete čo, no posielal som fax partnerovi a na jednej strane som posielal jednu správu a na druhej strane vyšla iná správa. Vyšiel taký blúd, máte ho tu ten blúd? Mohol by som ho vidieť? Môžem vám ukázať, moment, len si odložím. Posielal som niečo iné a vyšlo toto na druhej strane, však sa pozrie. Jaj, to je naozaj nechutné. No a čo na to váš obchodný partner? No, môj obchodný partner na hotovej transakcii, ktorá bola dohodnutá, bolo to treba potvrdiť iba faxom, zareagoval veľmi negatívne a asi teda, nie že asi, ale už vieme, že už sme to nedotiahli tam, kam sme to chceli. A bola to dáka obchodná transakcia? Áno, viete čo, išlo o transakciu asi 1 000 000 korún a na základe tohto sme tú transakciu stratili. No a máte podozrenie, kto to mohol spôsobiť toto všetko? Viete čo, my sme veľmi dlho uvažovali, zisťovali sme, ja som hovoril so všetkými kolegami svojimi, nakoniec sa mi podarilo zistiť, že jeden z mojich kolegov posielal fax tohto typu svojej manželke práve pri príležitosti veľkonočného pondelka, ako chcel si urobiť vtip a
Neviem, ten fax musí byť nejakým spôsobom zavírený, lebo ináč sa to tam proste nemohlo dostať. Hej, no a čo to znamená pre vašu firmu? Pre našu firmu to je koniec. Ja som sa snažil to vysvetliť môjmu partnerovi, ktorý pol hodinu potom, ako som ho odoslal, sem okamžite došiel. Snažil som sa mu to vo niekoľkých vetách na dôkaze, na originálu vysvetliť, ale nedalo sa to proste. Ten fax je zavírený a toto ja nechápem. Neviem, čo to je. Dúfame, že aspoň touto reportážou pomôžeme inžinierovi Smotánkovi získať opätovnú dôveru svojho obchodného partnera a že jeho firma bude naďalej úspešná. Ľudí, ktorých elektrospotrebiče napadol sieťový vírus, je hlásených vyše 20 tisíc. Mnohé prípady sú hlásené napadnutia autobatérie. My sme našli takýto posledný kuriózny prípad, ktorý sa stal pánovi Mostnému, ktorý tento elektrovírus má v autobatérii. Ako sa to prejavuje? No, pozrite sa, napríklad vyhodím smerovku a spustí sa mi alarm. Všetko sa to začalo pred 2 týždňami, keď som si šiel dobiť batériu do servisu. Už som niečo predtým počul o tých vírusoch, ale nechcelo sa mi tomu veriť, ale už tomu pomaly začínam veriť. Pozrite sa, čo to dokazuje. No a v autoservise ste už boli? V autoservise vás tým vysmejú a nemôžete s tým vlastne nič robiť a pritom bez auta sa neviem pohnúť. Málo kto si uvedomuje fakt, že situácia je naozaj vážna. Vírus síce nemôže priamo ohroziť človeka, ale vďaka elektrospotrebičom môže spôsobiť vážne psychické poruchy, dokonca môže prísť aj k fyzickému ohrozeniu. Pán inžinier, podarilo sa už zistiť miesto, kde sa poprvýkrát objavil tento vírus? No, môžem vám takto názorne na tomto grafe. Tunak, toto je graf spred 3 rokov. No. Najviac je zamorená táto východoslovenská časť. V tomto to je správ pred 2 rokov. Tunak je už napadnutý. To je okres Žiar, Prievidza a toto je stav momentálny, kde už vidíte, celé Slovensko je kompletne zamorené. No a začalo to všetko aj na tom východe, tam na univerzite dvaja študenti pracovali na antivírovom programe, ktorý pôsobí na princípe elektrických šokov dávkových, no lenže si neuvedomili pri tom, že to má aj vedľajšie účinky. A existuje vlastne nejaký protiliek proti tomuto vírusu? No, žiaľ takto. Už samotný tento program je vyvinutý ako protiliek, ale bol vyvinutý ako počítačový, ale napadol elektrospotrebiče. Takže máme pripravené už v programe, že zahájime výrobu, alebo respektíve dáme do činnosti čističku týchto prístrojov, ale pri v tom stave, ako dneska sme, tak môžeme najskôr na budúci rok to otvoriť. Zatiaľ by sme mohli jedine tak doporučiť, že aby si nepožičiavali tieto prístroje elektrospotrebiče, hlavne vo veľkých mestách, a keď by kupovali nové, tak jedine značkové, pričom absolútne nezáleží na tom, aká to je značka. Tento vírus napadá bez rozdielu všetky značky. Najviac sú napadnuté televízory, videá, až potom úplne práčky, žehličky, dokonca aj fax je tunak napadnutý. No a tunak je krivka, jak stúpa od 92. 3. 3. až do toho 96. To už je skoro 1600 spotrebičov napadnutých. Ak sa vo vašej domácnosti začali elektrospotrebiče správať ako si divne, vedzte, že sa mohli stať obeťami vírusu. Na vaše upokojenie môžem povedať, že existujú prípady, že tento vírus sa samovoľne akoby vyparil. Ak sa nevyparí, musíte len dúfať. Určite sa vám už stalo, že po celodennom chodení po lese zostal váš košík na huby prázdny. Možno, že vás bude zaujímať informácia, že od 1. minulého mesiaca platí v niektorých okresoch Slovenska obmedzenie zberu húb. No a my sme sa do jedného z okresov boli pozrieť aj s našou kamerou. Keď sa rúbe les, lietajú triesky. Keď sa zbierajú huby, ťažko je prestať. Radosť troch vrchovato naložených košov vystrieda na druhý deň dilema. Čo s toľkými hubami? Nuž čo? Vyhodia sa, zhníjú a pritom z nich mohol mať úžitok niekto iný. Keby zostali v lese. Ľudia sa však sami nedohodnú na pravidlách hry a vtedy musí zasiahnuť zákon. Nachádzame sa v Malých Karpatoch v Bratislavskom okrese. Tieto miesta sú v hojnom počte navštevované a vyhľadávané hubármi. Preto niektorých zarazila táto tabuľa. Vieme, že toto nariadenie vyšlo z vašej iniciatívy. Čo je jeho dôvodom? Tak v poslednom období v sezónach sa objavili hubári, športovci, ktorí zbierajú huby na množstvo. Tým sa stáva, že jednak tieto huby nevyužijú a tie zhnijú a v lese potom tí hubári, ktorí chodia normálne cez víkendy, nenájdu nič a sú z toho veľmi sklamaní.
Hej, vy tu poriadate kontroly. Ako vyzerá taká kontrola? No, ako vyzerá? No, najlepšie by bolo, keby som vám to ukázal. Á, tuším, nejaký idú. Tak vám to hneď môžem ukázať v praxi. No, zrejme vznikol nejaký problém, tak poďme sa pozrieť, čo sa deje. Prepáčte, čo sa stalo? Prosím vás pekne, to je absurdné. Mňa normálne ide to trafiť šlak, keď ja vidím tu na takýto nápis. Ja tu idem s rodinou už 5 hodín po tom lese. 5 hodín. Viete, čo to je? No. A oni mi chcú zo 6 kg 4 kg odobrať. Z takého nezmyslu. Nakoľko tu platí zákon a my musíme dodržiavať tento zákon. Na zákon vraví jasne. Na osobu a košík 2 kg hríbov. Ostatné vám zoberiem. Ja vravím jasne. Ale vy, keď vravíte jasne, to nie je ešte dosť dostačujúce to je dosť na to, ja by som chcel tak povedať, že moja dcéra má strašne rada hríby. To je pekné. Ako môžem, odolal by ste? Nehnevajte sa na mňa, je to, ja viem, že ja to si myslím, ale prosím vás pekne, svoje povinnosti, ja stojím tu na to, aby som ich teda plnil. Viete čo, ukážem, nech sa páči, aj ten jeden hríbik, poďovka, poďme. Nebudem sa ja s vami baviť. Ale veď, Dáko, to iba... Stáva sa to často? Ale tak ľudia majú niekedy problémy s dodržiavaním tohto zákonného nariadenia a sa to teda už zlepšuje a musia sa naučiť proste rešpektovať to, čo platí. No dobre, a čo teraz s týmito hubami, čo zostanú? Huby, ktoré zabavíme, predávame a s výnosov financujeme túto ochrannú službu. Nachádzajú sa aj inde na území Slovenska takéto revíry s obmedzeným zberom húb? Áno, v poslednej dobe sa to veľmi rozširuje, nakoľko vznikla táto problematika okolo vyzbierávania húb, takže rozširuje sa to v Malých Karpatoch, je to veľmi rozšírené aj na juhu Slovenska. Hubári sa združujú a chránia si teda bohatstvo svojich revírov. No a od koho to závisí, takéto nariadenie? Tak iniciatíva vychádza od zväzu hubárov, ktoré na obecnom úrade, na obci, teda požiada o takéto vydanie takéhoto zákonného nariadenia. A pokiaľ obecná rada teda vyhovie tejto požiadavke hubárov, vydá ho a je záväzné ako zákon. Ako sa trestá porušenie takéhoto nariadenia? Tak pristupujeme individuálne k jednotlivým prípadom porušenia tohto zákonného nariadenia. V prípade, že sa to stane prvýkrát, alebo hubári majú málo viac hríbov, tak prehliadame tieto, sme ľudskí v týchto prípadoch. Ak je väčšie množstvo hríbov nad limit, alebo o recidívu ide, tak môžeme pristúpiť až k tvrdším sankciám, ktoré spočívajú v pokute až do 1000 korún. Na čo by ste odporúčili našim hubárom? Našim hubárom by som odporúčil, aby dodržiavali zákonné nariadenia v revíroch, ktoré platia. A ďalej, aby sa zamysleli nad tým, koľko hríbov naozaj spotrebujú a toľko ich aj nazbierali. Aby sa naši diváci hubári vyhli nedorozumeniam, prípadne trapným situáciám v lese, pozval som si doktora Zdenka Lišku, ktorý je známy ochranár. Pán doktor, ako môže vlastne divák hubár zistiť, že v danom lese platí nariadenie o obmedzení zberu húb? No pozrite sa, do lesa treba vstupovať zásadne po prístupových cestách alebo po chodníkoch. Tie sú označené tabuľkou, na ktorej sú vyznačené limity, koľko kilogramov húb možno v danom lese nazbierať na osobu na ten deň. Tie limity sa bežne pohybujú od 2 do 12 kilogramov. Samozrejme, sú ešte lesy aj také, kde ešte neplatí obmedzenie. A vašou snahou je dosiahnuť, aby toto obmedzenie platilo na celom Slovensku? No iste, že samozrejme, ale je to záležitosť obcí, je to ich samospráva. My ale pokiaľ by vyšla iniciatíva od obce, budeme veľmi radi a veľmi radi pomôžeme pri organizovaní zabezpečovania kontroly aj stráženia. Čo hrozí hubárovi, ktorý prekročí limit? Jednoducho, pokiaľ hubár pri kontrole sa zistí, že prekročil limit, váhový limit tých húb, tak sa mu nadbytočné húby odoberú, proste zhabú. Ale samozrejme, pracovníci našej kontroly sú veľmi liberálni, zhovievaví. Ak zistia určité prekročenie a vidia, že ide o seriózne húbára, tak tých niekoľko húb mu aj ponechajú. Pokiaľ by sa zistilo, že húbár chce odísť z lesa mimo kontrolnej zóny, tak v tomto prípade hrozí trestný postih od 100 korún až do 10 000 korún a v prípade, že by ten hubár opakovane porušoval pravidlá, tak sme rozhodnutí zaviesť aj strážnu službu s obsami. Takže sami ste počuli, čo hrozí nezodpovedným hubárom. Dávajte si teda pozor, do akého lesa vstupujete, či tam hrozí obmedzenie zberu húb alebo nie. Bude to vo vašom záujme.
Na záver našej relácie sa nechajme uniesť do tajov mystiky a overme si tvrdenia známeho astrológa, ktorý na seba prevzal meno Ajše a ktorý tvrdí, že mačky sa môžu dostať do hladiny alfa a tak predpovedať budúcnosť. To, čo uvidíte, bolo natočené v piatok 22. septembra. Vy nás v premiére sledujete v nedeľu 24. septembra. Možno máte pri sebe čísla športky, ktoré boli vyžrebované dnes. Nemohli sme ich povedať v predstihu ani ich zneužiť vo svoj prospech, nakoľko by sme spôsobili zmenu budúcej skutočnosti a boli by vyžrebované čísla iné. Ak sa čísla z našej reportáže nebudú zhodovať s vyžrebovanými, tak sa ospravedlňujeme. V takom prípade sme uverili šarlatánovi. Uvedomujeme si, že zachádzaním do takýchto tém vzbudíme u vás divákov nedôveru, no napriek tomu sme sa rozhodli tento neuveriteľný pokus uskutočniť, natočiť a priniesť o ňom pravdivý obraz. No pre väčšiu dôveryhodnosť sme si prizvali zverolekára. Môžete sa vyjadriť k otázke komunikácia medzi človekom a zvieraťom? Tak komunikácia medzi človekom a zvieraťom je taká dosť diskutabilná záležitosť. Samozrejme záleží na tom, aké zviera ide. S rybičkami asi ťažko človek bude nejakým spôsobom komunikovať. Takisto treba s nejakým vtákom alebo drobnými hlodavcami. Tam to asi ťažko bude možné. Už iná otázka je tá komunikácia s tými bežnými, takými domácimi a najčastejšie sa vyskytujúcimi domácimi zvieratami. A to sú psi a mačky. S tými psami tam to ide snáď docela dobre v tej úrovni komunikácie, také, že my hovoríme na psa, pes plní naše predstavy, to znamená nejaké príkazy, nejaké povely, tak to je úplne bežné, hej, špeciálne u tých služobných psov. Ako chcete dokázať divákom pravdivosť vašich tvrdení o vizionárskych schopnostiach mačky a následnej komunikácie s ňou? Jednoducho uvediem mačku do hladiny alfa a požiadam ju, aby mi vysielala obrazce alebo signály. A pre zviera je najjednoduchšie vysielať, povedzme, čísla. No, aby sme to divákom dokázali, tak ju požiadam, aby mi vyslala čísla, ktoré budú vyžrebované v najbližšom žrebovaní hry Športka. Teraz ma ospravedlňte, idem sa pripraviť. Čo sa týka mačiek, tak tam je to dosť zložité, lebo mačka je dosť taký svojský druh zvieraťa, ktorý je viac menej taký pánom sám pre seba a poväčšine v tej domácnosti, kde žije, tam vládne a viac menej majiteľ sa prispôsobuje mačke. No nám ide skôr o tú mačku. Môže teda človek komunikovať priamo s mačkou? Tak priamo, že by komunikoval, tak určite nebude na mačku mňaukať, tak ako mačka na neho. Snáď by človek mohol vycítiť nejaké potreby tej mačky. Isté, že po dlhšej dobe toho spolunažívania tam je už určitá náväznosť medzi majiteľom a tou mačkou. Určite taká psychická naviazanosť. No ale že by človek s tou mačkou komunikoval nejak na tej úrovni rozprávania sa, tak to určite nie. Takže kocúr je teraz v hladine alfa. My môžeme prejsť k komunikácii. Povedzte teraz divákom dátum, kedy natáčame. Tak dnes je 22. septembra. Áno, a pre kontrolu ešte uveďte dátum, kedy budeme vysielať. 24. septembra. Výborne. Takže, ako vidíte, zviera je v hladine alfa, my budeme komunikovať a tie čísla, ktoré ja vám za chvíľu oznámim, tie budú vylosované pre nás budúci týždeň, ale vlastne pre divákov tento týždeň. Je to jasné. Ono to zviera je v hladine alfa, napriek tomu, že sa možno zdá byť nepokojné, predsa len tie svetlá tam hrajú určitú rolu, ale môžeme začať diktovať čísla. Moment.
Pán doktor, určite ste počuli už o našom pokuse a nás teraz zaujíma, že či podľa vás môže mačka svojmu majiteľovi vyslať signál napríklad o číslach? No tak to si vonkoncom neviem predstaviť, to určite nie. Nie, má podľa vás mačka také podvedomie? Tak túto otázku ešte snáď nikto nezodpovedal presne, ale predpokladať sa to snáď dá, vzhľadom na to, že mačke sa pri spánku, čo to sníva, tak dá sa predpokladať, že aj nejaké to podvedomie tam bude, lebo často vidíme pri spiacej mačke, že treba zbehá, mňaučí, po prípade si vrní. Hej. Takže snáď áno, to by som si vedel predstaviť. Pán redaktor, poprosím vás papier a ceruzku. Čísla, ktoré budem zapisovať, budú vyžrebované v túto nedeľu. Tri, osem, 23, 25, 32, 38. My v tejto chvíli nevieme, či bol pokus úspešný alebo nie. Vy, ktorí ste doma a máte možnosť kontroly, to už určite viete. Možno ste prekvapení, možno gúľate očami a možno rozmýšľate nad tým, ako sme vás podviedli. Nijako. Celá reportáž bola objektívna a ja osobne sa už teším na žrebovanie športky, ktoré je v tomto momente minulosťou. V ďalšom vydaní uvidíte. Reportáž o firme, ktorá do bytu či domu môže namontovať zariadenie na čistenie vody. Podľa štatistiky až v 44% domácností Slovenska klesá kvalita vody pod normu schválenú ministerstvom zdravotníctva. Tento stav môže pretrvávať priebežne alebo len jednorazovo. Nikdy však neviete, akú vodu pijete. Firma, ktorú vám o mesiac predstavíme, za kvalitu vody ručí certifikátom a testami. Je však otázne, či si zdravú pitnú vodu budú môcť dovoliť všetci. Naše reportáže slúžia vám, divákom. Dáme teda priestor nielen odborníkom, ale aj tým, ktorí nový výrobok vyskúšali. Dobrý deň, relácia Vŕta nám to v hlave. Môžem vám položiť jednu otázku. Máte namontované filtračné zariadenie od firmy Aquahouse? Samozrejme, že mám. Áno. A ako ste s ním spokojní? Nadmieru spokojní. Mi vyhovuje celej mojej rodine. Toto bola kedysi strieborná soška. Pýtate sa, čo sa s ňou stalo? Nebola rozstavená v peci, nebola poliata kyselinou. Rozložila ju baktéria, ktorá sa v minulom storočí objavila v Egypte a v niektorých krajinách Blízkeho východu. Skúvaj tú striebornú sošku. Výsledky expertíz v rôznych laboratóriách, názor polície, výpovede poškodených. Večer, keď som išiel spať, tak tu ešte tá soška stála a ráno, keď som sa zobudil, tak tu bola iba taká nejaká mazlava kvapalina, ktorú potom zobrali policajti a ostala tu iba táto čierna škvrna. Toto všetko môžete sledovať v októbrovom vydaní magazínu Vŕta nám to v hlave. Nič, čo by nasvedčovalo tomu, že ide o krádež. My sa skôr prikláňame k teórii. Zatiaľ najzáhadnejší prípad nedá spať hlavne polícii, ktorá nevie, ako postupovať. Avšak ani tieto dedukcie vám nemôžeme podložiť jednoznačnými dôkazmi. Metro. Sen všetkých Bratislavčanov. Zdá sa, že definitívne sa dali veci do pohybu. Napriek prekážkam sa ruskí a slovenskí dodávatelia stavby rozhodli veľkolepý projekt spustiť. Plány a ambície sú trochu smelé. Metro už budúci rok. Ako sa chcú s takýmto časovým tlakom popasovať dve silné urbanistické spoločnosti? Aha, takže najprv poďme z tejto menej podrobnejšej mapy. Celá trasa začne od hlavnej stanice. Sledujte program Vŕta nám to v hlave aj o mesiac. Na meste, Avšak už rozkopané Vajanského nábrežie čosi naznačuje. Práve tam by sa mal posunúť starý most. Trasa metra preklenie Dunaj práve v miestach, kde je most teraz. K odvážnemu projektu ste sa mali možnosť vyjadriť aj vy. Však bolo riešené také, že sa alebo rieši s vrchom, alebo sa bude riešiť spodom. Že sa podkope po Dunaj. Ďalšiu časť programu Vŕta nám to v hlave uvidíte 22. októbra.
Mnoho vecí okolo nás je nepochopiteľných a neuveriteľných. Mnoho vašich problémov nikto nevyrieši. My sa o to aspoň pokúsime.